Tupá progresívna faktu vzornosť. Progresívne Slovensko sa chronicky vyjadruje v reakcii na nespochybniteľné fakty. Buď absolútne trápne hlúpo, alebo je to horší prípad. Totálny ignorantský, sektársky a s bezhraničným ideologickým fanatizmom. Čoraz viac sa zdá, že bližšie k realite je druhá možnosť. Potvrdzuje aj to vyjadrenie predsedu progresívnych šíkov, ktoré zverejnil na sociálnej sieti veľmi krátko po zverejnení výsledkov prieskumu, ktorý sa ľudia pýtal na to, kto podľa ich názoru rozoštváva našu spoločnosť. Schopnosť vnímať realitu je základným predpokladom úspešného politika a jeho politík. Realitu takú, ako naozaj v skutočnosti je. Nepovažovať za ňu vyhrané iba svoje ideologické zvrátenosti a dogmy. Napokon túto skúsenosť potvrdujú už dva volebné neúspechy progresívneho Slovenska v krátkom slede za sebou a dúfajme, že múdry občan volič sa postará aj o tretí v nadchádzajúcich voľbách do Európskeho parlamentu a následne aj v procese rozhodovania o tom, kto na najbližšie obdobie obsadí popredné pozície v riadiacich inštitúciách Európskej únie. Dokázať v jednej vete formulovať toľko nezmyslov, lží a zavádzania s ohľadom na to, čo sa udialo, to je naozaj výnimočné, také progresívne. Citujem, sú 2 týždne od atentátu na premiéra Fica. Ministri Kaliňák a Šutaj Eštok opäť využili na útoky voči opozíciám a médiám. Dôrazne to odmietam. Nechal sa čítať na sociálnej sieti predseda neomarxistického fanatického spolku Michal Šimečka. Iba hluchý, slepý a mentálne podvýživený nevie, kto na koho útočí. Útoky vládnej koalície voči médiám? Preboha. To fakt, Šimečka nikdy nečítal, čo sa vyhlasuje za mediálny hlavný prúd, alebo hoci sám seba? Tomu sa nedá veriť. Útoky na opozíciu? Koľko mal od volieb napríklad smet protestných zhromaždení na námestiach a koľko progresívne Slovensko? Koľkokrát vyhnala koalícia do ulic svojich voličov, aby tam vykrikovali, že treba povešať vodcov opozície, alebo milostivo ich strčiť aspoň do basy? Kto si tu postavil politickú existenciu na hádzaní polien pod nohy premiérovi osne o jeho odstranení za každú cenu? To chceme skutočne aspoň 4 žalúdky a sebareflexiu odloženú navždy v nedobytnom trezore? Je to logické, že prieskum agentúr na túto tému nemohol dopadnúť inak? Podľa Šimečka sa 2/3 opýtaných mýlia, alebo dokonca klamú. Bolševici ani tí neomarxisti nikdy nechceli počuť pravdu. Aj Stalin umrel až 3 dni po svojej nespochybniteľnej smrti, lebo súdruhovia ju neubrali na vedomie. Vždy bolo tak, ako povedal ústredný výbor. Jemu patrila pravda, nie občanom. Tým občanom napríklad, ktorí sa vyjadrili v prieskume pre agentúru SANEP. Takto. Viac ako 60% ľudí si myslí, že k spáchaniu atentátu najviac prispelo správanie a vyjadrovanie opozičných politikov. To je 61,6%. Viac ako polovica je názoru, že za to šťastie môže organizovanie protivládnych demonstrácií. 56,3%. A podiel podľa prieskumu mainstreamové médiá s číslom 55,4%.